Napriek tomu, v akej ťažkej situácii sa nachádzate, my si to uvedomujeme. My si uvedomujeme, aké úlohy musíte riešiť. Sme tu, aby sme vám v rámci našich možností pomáhali, ale predovšetkým, aby naše politiky viedli k lepšiemu životu tak na Slovensku, aj na Ukrajine. Milý pán premiére, ja nevnímam čísla, rozpočty ako ciele politiky. Za základný cieľ politiky som vždy považoval zlepšovanie kvality života. Tak poďme dnes urobiť pár dobrých krokov, konkrétnych krokov, ktoré zlepšia život nielen u nás, alebo vytvoria podmienky pre zlepšenie života, ale ktoré ešte viac prehlbia možnosť nielen regionálnej spolupráce oblastí, ktoré sú prihraničné, ale ktoré samozrejme prehlbia aj spoluprácu medzi Ukrajinou ako celou krajinou a Slovenskom ako celou krajinou. Nemám vôbec v úmysle sa sťažovať, pokiaľ ide o Slovensko, pretože naše žabomyšie vojny sú v porovnaní s tým, čo zvádzate vy, niekedy až smiešne. A možno si ľudia, hoci bývame veľmi blízko, ani neuvedomujú rozsah a rozmer tragédie, ktorej čelíte. A to hovorím úplne veľmi jasne, napriek tomu, že na niektoré otázky môžeme mať odlišné názory. Veľmi si vážime, milý Denis, že na našom stretnutí v blízkosti Užhorodu sme sa počúvali s veľkým rešpektom a porozumením. Pretože každá krajina má svoje záujmy. Určite nad týmito záujmami je mier a solidarita. A práve mier a solidarita by mali byť dva také styčné momenty, ktorým sa dnes budeme venovať, a hlavne solidarita v podobe dobrej, priateľskej, hospodárskej, sociálnej. Jedno tých možností na spoluprácu je veľmi veľa. Som rád, že sme pripravili spoločne cestovnú mapu, pretože to sú konkrétne veci. Nebudem teraz zaťažovať médiá obsahom tejto cestovnej mapy, pretože budeme o záveroch našich rokovaní hovoriť na spoločnej tlačovej konferencii. Som rád, že okrem cestovnej mapy máme pred sebou niekoľko bilaterálnych zmluv medzi jednotlivými rezortmi, ktoré opäť posúvajú významne veci dopredu, pretože mne ani neprišlo, milý pán premiér, že je napríklad treba podpísať nejakú zmluvu v oblasti katastra nehnuteľnosti. A to sú tie praktické veci, ktoré ľudia na Slovensku, na Ukrajine potrebujú. Chcem požiadať, a teraz hovorím predovšetkým k členom slovenskej vlády. Dáma a páni, budete o chvíľku viesť bilaterálne stretnutia so svojimi náprotivkami z ukrajinskej strany. Prosím, nezabúdajte na to, čo som povedal ešte raz, že riešia úlohy, o ktorých sa nám nesníva ani v najhorších snoch. Odložte preto, prosím, také tie typické, ešte byrokratické, z Rakúsko-Uhorska zaužívané prekážky rôzneho typu. Toto nejde, lebo nejaký paragraf. A toto nejde, lebo úradník má nejaký iný názor. A toto nejde, lebo nejaký rámec. Postavte sa k veciam, ktoré budú otvárať vaši ukrajinskí kolegovia čelom. Predstavte si, že riešite podobné problémy, ako riešia oni, a podstatne rýchlejšie dôjdete k dobrým záverom. Ja tu môžem vyhlásiť, že takto sa aj ja postavím k diskusii, ktorú budem mať s pánom predsedom vlády. Bude to diskusia otvorená, určite budú témy, kde budeme komunikovať rozdielne postoje, ale na konci dňa, vážený pán predseda vlády, vyslovujem presvedčenie, že si poviete spoločne vo vašej delegácii, že stálo za to merať tú dlhú cestu, ktorú ste merali z Kýva, cesta, ktorá trvala dlhé hodiny, a že ste prišli na územie krajiny, kde sú suverénni a sebavedomí politici so svojimi vlastnými názormi, ale rovnako ľudia, ktorí majú srdce, ktorí rozumejú v podstate tragédie, a ľudia, ktorí sú pripravení byť tam, kde je to možné, nápomocní.
Pán predseda vlády, milý Denis, vážení členovia vlády Ukrajiny, vitajte na Slovensku. Želáme vám tu veľmi príjemný, hoci krátky pobyt. Verím, že príjmete našu pohostinnosť, ktorá, ako som povedal, je typická pre tento región, ale aj pre celé Slovensko. A najmä vyslovujem, nie že nádej. Ja som, milý Denis, presvedčený, že táto vláda je len začiatkom ďalších rôznych projektov, ktoré možno aj dnes spontánne pripravíme a vymyslíme a oznámime nielen slovenskej a ukrajinskej verejnosti, ale oznámime celému svetu. Ešte raz ďakujem, nielen mene vlády, ale mene celej Slovenskej republiky, že ste prišli na územie Slovenskej republiky a že máte záujem, tak ako aj my, rozvíjať slovensko-ukrajinské a ukrajinsko-slovenské vzťahy. Veľmi pekne ďakujem.